Železnice Slovenskej republiky oslavovali a napriek tomu v piatok 21. augusta odznela v Bratislave aj táto veta. Pracuj, ako to ty vieš. Na novej železničnej stanici v Bratislave Petržalke, kde sa mohli všetci pokochať nielen staničnou budovou, ale aj prehliadkou železničnej techniky, sa predávala aj táto zaujímavá videonahrávka, ktorá nám našepkáva, o čom budeme hovoriť v nasledujúcich chvíľach. Na Bratislavskom inštitúte vzdelávania a psychológie vyvrcholili prípravy k usporiadaniu prvého ročníka Festivalu amatérskych videofilmov železničiarov. Zoznamy príspevkov a časový rozpis premietania prihlásených filmov je pripravený. Takisto ceny čakajú na svojich budúcich majiteľov. Organizátori nezabudli ani na návštevníkov prehliadky a pripravili upomienkové predmety. Napätie pred začiatkom vrcholí a prebiehajú posledné úpravy miestnosti, kde sa bude premietať. Prví účastníci prichádzajú a podaktori možno ani neskrývajú svoje očakávania. Takže ktoré je číslo? Jednotka, prvá cena. No. To máme to tak, že je Priestory inštitútu sa postupne zaplňajú, prichádzajú hostia. A nielen deťom sa páči, keď sa vidia v priamom prenose na obrazovke televízora. Nech sa páči taška každému účastníkovi na pamiatku. No a už sa schádza aj hodnotiaca komisia. Pán námestník ako garant festivalu sa zaujíma, či je všetko v poriadku. Ale z tváre pána Rozmuša možno vyčítať viac menej spokojnosť. Ešte označíme kazety. Skontrolujeme, či sa žiadna nestratila. A môžeme ísť premietať. Zdá sa, že k dispozícii je skutočne všetko potrebné. A teraz si hodno z odpozoreného robiť aj poznámky. Tu vidíme kritéria hodnotenia príspevkov a tu sú členovia hodnotiacej komisie.
Z výzoru predsedu možno tušiť, že komisia to nemala skutočne jednoduché. Ale to ostatným predsa nemohlo pokaziť náladu. No poďme si však vypočuť, s akými výsledkami prišla k účastníkom hodnotiaca komisia. Poviem výsledky a potom vysvetlím, že asi aké máme ďalšie pokračovanie, alebo ako by sa s tým ďalej uvažovalo. Dopravné systémy, mladí autori získali 13 bodov, čiže v A a B kategórii by sa nedostali na prvé 3 miesta, ale udelíme im ten diplom ako z ich kategórii za prvé miesto. V B kategórii na 3. mieste s počtom bodov 6 sa umiestnil pán Leško, Jakšeziev Kunkru. Druhé miesto s počtom 5,5 získal pán Balaško, Cesta do raja. A prvé miesto v B kategórii získal pán Balaško, 4,5 boda. Najnižšie body sú, teda ak sme sa dohodli, je prvé miesto, 4,5 bodu, Benátsky karneval. Toto je B. V kategórii tretie miesto získala Bobina Dopískala, 8 bodov. Pri zhodnosti bodov rozhodol predseda, že Bobina Dopískala, lebo potom celkové výsledky si môžete pozrieť, alebo budú uverejnené. Rozhodol, že Bobina Dopískala má 8 bodov, tretie miesto. Druhé miesto je odvodnenie železničnej stanice Pusté pole, 7,5 bodu. A prvé miesto v A kategórii Párna nostalgia, 4,5 boda. No a tu je nefalšovaná radosť z dosiahnutého umiestnenia. Vzhľadom na to, že železničných filmov bolo 12 a neželezničných 10 a je prevá železničných a vzhľadom na aj súčasnú teda atmosféru našej, sa komisia zhodla, že so 4,5 bodmi znovu zrodený Albatros sa malo takisto 4,5 bodu ako v Bčku prvý Benátsky karneval, ako aj v Ačku Párna nostalgia, takže znovu zrodený Albatros sa by získal absolútnu cenu tohto festivalu a teda tú cenu, ktorá je hodnotená ako absolútna. Všetci netrpezlivo čakali na odovzdanie cien a pán námestník inžinier Žačko slávnostne ukončil prvý ročník festivalu, no netajil ani spokojnosť s priebehom a zabezpečením tejto prehliadky. Do budúca nejakú pravidelnosť, ja si myslím, že by to v rámci organizácie FISAIK túto pán doktor Bobák ako výkonný pracovník v tejto oblasti dohodneme sa a do budúcich období by sme si zvolili termíny, kedy by bolo najvhodnejšie, aby sa domáca súťaž mohla uskutočniť, vyhodnotiť tak, aby to predchádzalo medzinárodnej opakujú, aby sme mali z čoho vyberať, aby ste sami videli, čo kolegovia a čo sa dá od toho ešte naučiť. Všetkým pekne ďakujem, predovšetkým aj organizátorom Inštitútu vzdelávania a psychológie v Bratislave, ktorý sa o nás postaral, takže sme tu v podstate mali zabezpečené všetko, nič nechýbalo, príjemné prostredie, technika na úrovni. Všetkým vám prajem príjemný zbytok víkendu a šťastnú cestu domov a všetkým organizátorom ďakujem za starostlivosť. Toľko z mojej strany, teším sa na ďalšie stretnutie, kedy bude dohodnené sa si my, hlavne, aby sme si to dali záväzok. A budeme robiť všetko preto, aby sa toto stalo tradíciou na železnici a bude to jedným z možností dokumentovať pre budúce obdobia to, čo sa robí dnes. Či už to bola ten film, ktorý ozaj pekne ukázal odvedenie v tom Rhove, tak to sa v budúcnosti určite bude dobre premietať aj generáciám alebo aj odborníkom období, kedy si to bude chcieť niekto pozrieť. Myslím si, že tieto vaše dokumenty nebudete po súťažiach ničiť, ale budú dokumenty, ako dokumenty majú vyzerať. Všetkým ďakujem pekne a teším sa, dovidenia.
Pán Leško preberá cenu za dokument Jakše žije v bunkru a po jednu cenu sa ešte vráti, pretože Bobina dopískala a film o nej bol doporučený reprezentovať na medzinárodnej prehliadke. Toto je však už pán Balaško a pamätáte si, čo povedal na začiatku. Prvej ceny sa predsa dočkal. Všetko dobré a teším sa, že nám pripravíte pre Nemecko vhodné. V B kategórii pán Leško Bobina dopískala. Tretia, áno. Takže ešte raz. Svoje miesto Vajder Zdiňák. Všetko dobré, pekne sa prekvapili. Na prvé miesto je Parná nostalgia. Autor je akože som... Ďakujem pekne. Autori víťazného príspevku v kategórii A sa o cenu podelili. Ale kam poputuje hlavná cena? No už vypočujeme si, čo povie autor filmu Znovuzrodenie Albatrosa. Veľmi peknom rušni a takisto kolektív pod vedením pána Slávika. Som strašne rád, že... Je to krásne a tento krásny rušen, ktorý nie je Albatros, aj tak sa mi páči, bude na pracovnom stole mojej dcery, ktorá ho nahovorila, nadabovala a som rád, že to môžem odovzdať. Ďakujem vám všetkým. Som strašne rád, že...